Obľúbeným rómskym spevákom. Posledných 12 rokov síce žil v Británii, no jeho pozostatky pochovali v kraji, v ktorom sa narodil. Pred domom smútku mu na poslednú rozlúčku urobili koncert. Cintorínom sa tak ozýval nielen plač, ale i rómska hudba. Na kar pozvali 300 ľudí. To je celá rodina, čo sme dovezli z Anglicka. Legenda Kovky, takto ho volali. Rómsky spevák zo Spiša bol v miestnej komunite považovaný za vzor pre jeho hlas. 12 rokov žil už v Británii. Na poslednú cestu ho prišla vyprevadiť asi 120-členná rodina, ktorá si pre túto príležitosť nechala vytlačiť trička s jeho podobizňou. Pred domom smutku hrala živá kapela. Vidíte, že skupina prišla zahrať až s Pavlovcom nad Uhom. Kar nechali pripraviť pre 300 ľudí, väčšiu reštauráciu nenašli. No na cintorín pod Spišským hradom dnes prúdili davy o pár stovak trúchliacich viac. Počítame takých tisíc ľudí. Zástup smutiacich bol taký, že do kostola sa zmestila len najbližšia rodina a blízki kamaráti. Svojím spevom, svojím hlasom, ktorý očarol všetkých ľudí, každú generáciu. Byl do srdca také, jak po Karol Gott, alebo Karol Duchon. Ja by som mal jednu prosbu, som mal jedného brata, a ktorý mi odišiel, už nebudem mať takého brata, takého speváka. Sprievod najbližších sa vybral cez mesto do kostola. Zosnulý spevák mal iba 46 rokov. Bol inšpiráciou pre mladé rómske kapely a vzorom aj pre skúsených spevákov. Náhrobný kameň mu nechali vytesať v Nemecku. Bude v životnej veľkosti s jeho 3D podobizňou. Zo spišského Podradia Vlado Jurek, televízia Joj.